Nájomcovia prisťahovávajúci a odsťahovávajúci sa. Ako to zvládnuť? Výpočet nájmu je repetitívny a zložitý. Ako sa s tým vysporiadať? Neviete ani zistiť, kto už zaplatil nájom a kto ho ešte nezaplatil. Spravovať domy a ešte sa zaoberať všetkými možnými problémami nájomcov. Čo s tým mám robiť? Ezrendpackage dokážete jednoducho zvládnuť manažérske záležitosti. Zadajte dobu prenájmu. Automaticky generujte plánované poplatky. Nie je potrebné zadávať platbu každý mesiac. Spočítajte spolu s účtami za energie. Upozornenie na platbu nájomného. Žiaden premeškaný výber nájomného. Zjednodušuje proces overenia platby. Jednoducho overte všetky detaily platieb v naplánovaných platbách. Ak dôjde k oneskoreniu platby, systém automaticky upozorní obe strany. Upozornenie na uplynutie zmluvy. Ak nájomca nepredĺži zmluvu. Bezplatná reklama na zníženie miery neobsadenosti. Nastavte si pripomienku. Skupinové upozornenia, žiaden nájomca nebude vynechaný. Zorganizujte si časový plán údržby. Žiadne nehnuteľnosti nebudú opomenuté. Výpočet hodnôt meračov. Jednoducho zadajte novú hodnotu merania. Systém automaticky vypočíta cenu. Jednoducho si udržiavajte údaje o každej platbe nájomného a o stave prenájmu nehnuteľnosti. Na niektorých stránkach musíte prepínať hore-dolu medzi oknami. Je treba urobiť veľa krokov a je zložité nájsť konkrétne funkcie. Zbavte sa stránok s oddelenými funkciami. Jednoducho ovládajte všetky funkcie na jedinej stránke. Pokiaľ ide o peniaze, jednoducho kliknite na účtovníctvo, uvidíte príslušné funkcie. Pokiaľ ide o podpisovanie, kliknite na zmluva, kde nájdete príslušnú funkcionalitu. Ezrendpackage si dokážete jednoducho poradiť na smartfónoch aj počítačoch. Kedykoľvek, kdekoľvek. Je to ako mať správcu nehnuteľností. Manažment môže byť tak jednoduchý. Nie je online manažment skutočne efektívny. La versión para propietarios y administradores de fincas se ha lanzado a lo grande. Nie je potrebné inštalovať žiaden softvér. Prihláste sa teraz pre bezplatnú skúšobnú dobu. Prednastavené simulované dáta pre prenajímateľa, nájomcu, nehnuteľnosť. Nemusíte nič zadávať. Hneď si vyskúšajte funkcie. Zdieľajte tento efektívnejší spôsob so svojimi priateľmi prenajímateľmi, ktorí nemajú čas na zvyš. Ste vítaní komentovať a zdieľať problémy, na ktoré narazíte pri správe nehnuteľností a podpisovaní nájomných zmluv. Tiež nám povedzte, ktorú funkciu máte najradšej.